Mesiac nám opäť ubehol a my pre vás máme aj tentoraz pripravené archívne vysielanie spred 10 rokov. Dnes sa môžete tešiť na výstavu nášho umelca Rudolfa Pažitku, ako aj na reportáž z predstavenia Pražského divadla na zábradlí s mnohými hviezdami. Prajem vám príjemné a ničím nerušené sledovanie. Dopravno-preventívna akcia Jablko Citrón sa v Rožňavskom okrese konala 16. mája na odpočívadle pri hlavnej ceste v blízkosti obce Vidová. Dopravná polícia tam v čase od 10. hodiny rána do 11.30 vykonávala kontrolu dodržiavania maximálnej alebo obmedzenej rýchlosti jazdy vozidiel. Samotné správanie sa vodičov za volantom hodnotili žiaci základnej školy Sama Tomašika z Rožňavy. Vodiči dostávajú citróny, keď prekročia rýchlosť alebo nejaký prestupok robia, a jablko vtedy, keď neprekročia rýchlosť. Aby si vodiči uvedomili, prečo, ako, aby ich deti upozornili, že prečo majú tak jazdiť dobre a nie zle. Ako vnímate takéto dopravno-preventívna akcia, ako je práve jablko citrón? No, som z toho prekvapený. Čo ste dostali? Dostal som jablčko, dostal som vojnu do auta a pekný výkres od detí. Čiže ste dodržali dopravné predpisy a teda stanovenú rýchlosť. Áno. Dostala som citrón a neviem, čo... Aha, tu je nakreslené ešte citrón. Tak to je veľmi dobré ináč, dostať citrón ako pokutu. Ste dostali dnes v rámci dopravno-preventívnej akcie jablko citrón? Však ste to dobre videli ako citrón, no, bohužiaľ. A kvôli čomu? Tak som dvihol mobil, ako lebo mi zvonil. Ako vnímate takéto dopravno-preventívne akcie? Tak ako si myslím, že je to aj pre vodičov ako poučené, ale aj pre tie deti. My sme dnes skôr rozdávali jablka, tuším 3 jablka a 1 citrón. Takže vodiči dodržiavali dopravné predpisy. U nás áno. Vy dneska dostate od nás jablko a ďakujeme za to, že neprekračujete rýchlosť a dávate pozor doprave. Ďakujem veľmi pekne. My sme zastavili 5 kilo vodiča, ktorý sa nedopustil žiadneho dopravného prostriedku, takže sme mu odovzdali jablko a poďakovali sme sa mu za to, že neporušuje priestupky a ochraňuje život nás, detí a ostatných občanov. Zo 41 skontrolovaných vodičov 21 z toho jedna žena a 20 mužov rýchlosť dodržalo. Naopak maximálnu povolenú rýchlosť jazdy prekročilo 16 vodičov. Dvaja počas jazdy telefonovali, jeden nemal zapnuté bezpečnostné pásy a jeden vodič nebezpečný predchádzal cez plnú čiaru. Z 20 vodičov, ktorí dopravné predpisy porušili, boli dve ženy a 18 mužov. Cieľom akcie bolo upozorniť nielen vodičov a deti, ale aj širokú verejnosť na problém nerešpektovania dopravných predpisov, predovšetkým na porušovanie maximálnej povolenej a obmedzenej rýchlosti jazdy vodičmi vozidiel. Unifikovaný futbalový turnaj v Rožňave pripravili pre svojich klientov Domov sociálnych služieb Amália a občianske združenie Rehamenta v spolupráci so základnými školami, obchodnou akadémiou a detašovaným pracoviskom Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Rožňave. Turnaj bol zorganizovaný aj vďaka podpore nadácie Solidarita Východ a vďaka mnohým sponzorom, ktorí akciu podporili. Na trávniku ihriska základnej školy Zoltána Fábriho bolo odohraných niekoľko zápasov v zmiešaných družstvách a tak si mohli zahrať športovci s mentálnym postihnutím so zdravými partnermi. Nehrali sme o víťazstvo, vlastne boli nejaké výsledky, a čo nebudem hovoriť, vyhrali tí najlepší, všetci boli dobrí. Do jednotlivých zápasov tohto ročného unifikovaného futbalu bol pozvaný aj Peter Lendel alias Pindo, ktorý akciu sprevádzal v športovom a zároveň v priateľskom duchu. Ja som sa veľmi tešil, keď ma Igor oslovil, a vôbec teda Amália ako združenie. Sranda, ťažká sranda, ja to strašne ľúbim, bo aj v rámci školy, keď som študoval na vysokej škole, tak som mal v rámci špeciálnej pedagogiky kontakt s týmito deťmi a odporúčam všetkým vrele. Človek tak troška poukreje na duši a stane sa z neho taký zrazu taký, že filantrop Ľudomil a uvedomí si, že my sa sťažujeme, keď my sme v podstate šťastní. Mňa troška mrzí skôr, že Rožňavčania sú takí apatickí voči tomu, že prišlo veľmi málo ľudí, toto je výzva pre všetkých Rožňavčanov, troška viac sa otvoriť, troška všímavejší a na takéto akcie benefičné bolo by dobre podporiť. Ja hovorím, že integrovať týchto ľudí treba, lebo im v podstate nič nie je. To, že žijú vo svojom svete, vie, že sú buď autisti, alebo že majú nejaký mentálny alebo fyzický postih, to vôbec nič nemení na tom, že sú to živé bytosti, takisto cítia, majú potrebu
byť integrovaný medzi normálnych ľudí, vieš, medzi intaktných jedincov, takže ja som za, nech sa to robí častejšie, kedykoľvek prídem, volajte, som tu pre vás. Čau. Okrem Pindia z Markízy, čo sme radi, že prišiel, a komediálna hviezda z Rožňavčan, bol rozhodovať aj Gejza Pullen, brankár Košíc, ktorý pochádza tiež z Rožňavy. Aj šiestý ročník akcie pod názvom Unifikovaný futbal bol rozdelený do dvoch častí. Po športovom vyžití bol pre klientov sociálnych zariadení pripravený program v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra. Ako každý rok býva zvykom, robíme aj kultúrnu časť po večerných hodinách. Dnes vystúpi skupina Free Voice. Do programu bola pozvaná aj košická hudobno-tanečná skupina Intellectual, ktoré je speváčkou Janka Ferenčíková, súťažiaca z minuloročnej speváckej súťaže Slovensko hľadá Superstar. Zaujímalo nás, ako si na účinkovanie v Superstar jednotke spomína. Bolo to dobre na skúsenosti, lebo som vlastne získala veľa skúseností touto súťažu. Už viem, ako by som veci nerobila, ako by som zase ich naopak robila, ale ešte raz by som do toho už asi nešla. Už asi nie, raz stačilo. Vznikli sme asi tak zhruba pred rokom, a vlastne vtedy padla taká prvá myšlienka, že by sme mohli niečo naspiať spolu. My už sa tu s Jankou poznáme už dlhšie, už vlastne aj spred obdobia Superstar prvého ročníka, kde ona vlastne účinkovala, a nejak to spontánne tak vzniklo, tá spolupráca. Vstupy hudobno-tanečnej skupiny Intellectual pritiahli k pódiu klientov sociálnych zariadení, ktorí nešetrili svojim nadšením a ani tanečnými prvkami. Oni sú veľmi vďační publikum, a my stále, keď sme robili vystúpenia ešte aj v minulom období, tak vlastne práve deti a vlastne aj takíto handicapovaní ľudia boli stále veľmi dobré publikum, takže mne sa spievalo veľmi dobre. Ja mám s takýmito deťmi skúsenosti, lebo som končila sociálno-výchovnú prácu. Vlastne, takže som sa s nimi stretávala v podstate stále na praxi s takýmito deťmi, a tiež už som absolvovala nejaké vystúpenia, a fakt akože je to najvďačnejšie publikum. Starí ľudia, dôchodcovia a vlastne takéto deti, to naozaj sa zavďačia akože oveľa viac než bežné publikum. Výstavu, ktorú autor nazval Budúcnosť stratená v minulosti ako náväznosť na názov predchádzajúcej knihy Predpoveď možnej minulosti, otvoril Egon Tomajko poéziou. Tu potvarbili tóny gitaristu speváčky Katky Knechtovej. Bombonik večera bola skupina bytosti a Miroslav Žiarislav Švický, jedná sa o bratislavsko-trnavskú kapelu. A hlavný protáp dnes žije v lese, kde vyrába také netradičné ľudové nástroje ako korytkové husle, bubny, fujary, drumble, gajdice. No a aranžuje pesničky v tomto duchu. Majú za sebou asi 8 alb. A túto kapelu som objavil v Čechách, hoci sa jedna hovorí zo slovenskú kapelu. A myslím, že zaznamená celkom slušný úspech. Samotná výstava pozostáva z niekoľkých jedinečných obrazov. Na ich zhotovenie autor využil netradičnú techniku, a to maľbu na drevo s využitím akrylových i olejových farieb a piesku. Je to taký obraz ako pravý záber z jaskyni, a je to malované 4 druhmi piesku. Proste to, a tá autentičnosť prírody, aby bola tá spojitosť duše, prírody a toho obrazu. Výstava je predajná, ale na cene záleží tak, že chcem vedieť, že komu ten obraz predávam, a podľa toho sa určí aj cena, že chcem vedieť, kto je majiteľ a
aby som niekomu urobil radosť a podľa toho tak definujeme aj tú cenu. K záľubám Ruda Pažítku patrí aj pestovanie bonsajov. Niekoľko zo svojej pestovateľskej zbierky priniesol aj na vernisáž tejto výstavy. Pestovanie bonsajov sa vedujem asi 30 rokov, mám ich okolo 50, takže tak toto sme ako spojili, taká celková lesná výroba bola nejak v tom. Ako sa sám autor vyjadril, výstava bude zdobiť priestory obchodno-kultúrneho centra, kým o ňu verejnosť bude javiť záujem. Niekoľko diel z výstavy poputuje aj do jednej z košických galérií. Pred rožňovským publikom sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstavili dvaja skvelí komici v jednom predstavení. Nezabudnutelná česká dvojica Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Ja som dneska prekvapil Oldu, že zjistil, že opravuju loutky třeba, že mě baví opravovat loutky. No mě překvapil právě, že s takovou suverenitou prostě tvrdí, že umí teda vyřezávat nebo opravovat loutky a přitom to není pravda. Hlavný hrdina hry, ktorého stvárnil Oldřich Kaiser, je na prvý pohľad stelesnením úspechu. Je známy a bohatý newyorský architekt, ktorý práve obdržal cenu a získal lukratívny kontakt. Zároveň však prechováva citový vzťah k živej koze. Koza je úžasný, krásný zvíře. Já miluji kozy, opravdu. No a mluvím tam o očích, jaký jsou krásný oči. A koza má opravdu nesmírně krásný oči, proto já se tomu hlavním představiteli vůbec nedivím, že se do ní zamiloval. Já taky miluju kozy, kozičky. Snažil jsem se proti tomu bojovat. Chudáčku. Úporně bojovat. Chudáčku, svěř se mi. To nejde. Uleví se ti. Jmenuje se Sylvie. Sylvie. Kdo je Sylvie? Koza. Koza. Sylvie je koza. Co? S tým, že prežíva milostnú aféru, sa hlavný hrdina v hre priznáva svojej vernej a milujúcej žene v podaní Dáše Bláhovej a 17-ročnému synovi, ktorý je homosexuál. Z krutej reality, že otec miluje živú kozu, ktorú pomenoval Silvia, je manželka nešťastná a syn zúfalý. Túto inscenáciu hry Eduarda Albího zrežíroval Slovák Vladimír Stranisko. Náš výklad, nebo jak to vidím, nebo jak sme to nastudovali, s panem režisérem, tak on se skutečně do těch očí, kozích očí zamiloval, viděl v tom měhu tu krásu, no a samozřejmě to přenesl, teda, když si uvědomil, že je mu kolem 50, co ho ještě čeká, tak si možná uvědomil, že ta něha, že mu schází doma, poněvadž přece jenom to manželství je dlouholeté a ta něha se vytrácí časem. A taky, jestli tu kozu skutečně teda tak, jak tam je teda v té hře, že s ní tedy něco má, že s ní spí, to už je věc jiná, to taky nemusí být pravda, že? To je na výkladu, že jo? To je na výkladu v podstatě a můžu i ta režie si to může vykládat všelijak jinak. I ti lidi si to může vykládat jinak. Je to samozřejmě metafora svým způsobem. Tak to určitě pan Olbí myslel. Vladimír Strnižsko, myslím, velmi dobře pochopil Oldův a můj styl humoru a života. A, takže si myslím, že celkem, že jsme si jako myslím v té práci rozuměli a hlavně já jsem měl pocit, že ta hra se mu velice líbí a že se do té hry opravdu právě docela bych řekl zamiloval jak do té kozy, takže jak tenhle měl jen do té kozy, takže to bylo hezký, že k té hře přistupoval jako, že opravdu tu hru považoval za velice dobrou a té hře hluboce věřil, myslím. Myslíš? To teda jo. Jo. To teda jo. Jo. I tohle to je koza. Ty máš poměr s kozou. Thank you.
Zrovna jsme říkali teď po představení v šatně, že výborné publikum, opravdu. Fakt skvělý, skvělý. My jsme překvapeni, protože jsme si říkali, jestli pak ta rovina toho humoru ještě v češtině zabírá. Byli jsme překvapeni, že ano, a velmi. Dokonce bych řekl, že ty reakce byly někdy i jako bouřlivější než i v Čechách, musím říct. No. Co ti provedlo? Řekni mi, co ti provedlo? Co zlé na těch udělala? Řekni mi, co? Milovala tě. A milovala tě stejnou měrou jako já. Čo nové pre vás pripravilo Mestské divadlo Actores v tejto sezóne, už prezradí herec Robert Kobezda. Záver mesiaca máj patrí muzikálu. Skvelému muzikálu Janka Ďurovčíka. Muzikál je napísaný na hity Mirka Žbírku. Tento muzikál je výpravný, veľmi veľa efektov, veľmi veľa účinkujúcich, nádherné pesničky, skvelé spevy. Tak to je na programe 28. mája. Tu chcem len podotknúť, že predstavenie je o 7 hodine večer. Bohužiaľ, toto predstavenie je už vypredané, ale pre veľký záujem sme pridali predstavenie o 3 hodine po obede. Keďže je to sobota, takže to vôbec nevadí a odohráme dve predstavenia v jeden deň, takže Atlantida 28. mája o 3 hodine. Vstupenky sú ešte v predaji, ale veľmi rýchlo sa míňajú, takže prosím vás, aby ste si zarezervovali vstupenky čím skôr. Týmto uzavrieme vlastne maj a ideme na jún. A tam máme dva skvelé bomboniky. Prvým bombonikom je rozprávka pre deti, kúzelník Wolf, veľmi úspešný kúzelník, ktorý si teraz pripravil predstavenie pod názvom Sranda Banda. Hovoríme o tom, že prečo je to výnimočné. Je to výnimočné v tom, že je to prvé bruchomluvecké predstavenie na Slovensku, kedy jeden kúzelník s viacerými postavami a s rôznymi hlasmi. Takže kúzelník Wolf je na programe v júni, 12. júna. A poďme teraz na dve veľké prekvapenia pre dospelých, a to je Fragile Queen, ktorý bude u nás 16. júna v tejto divadelnej sále. Výnimka v toho Queenu je v tom, alebo tá výnimočnosť tohto predstavenia, že nespieva len Queen, ale bude živá kapela. Živá kapela, ktorú zostavuje Martin Valihora. To znamená, to obsadenie bude plné skvelých hudobníkov. Queen, Fragile, 16. júna o 7 hodine večer, vstupenky v hodnote 26 eur. Nech sa páči, opäť, kupujte veľmi rýchlo, pretože to veľmi rýchlo míňa. No a slovenská klasika, Radošinské najmné divadlo, 23. júna uzavrie tú hostujúcu divadelnú sezónu u nás. Bude to pokračovanie predstavenia Láskanie u nás 23. júna o 7 hodine večer. Veľmi bohatý program, veľmi bohatý záver našej divadelnej sezóny. Ja srdečne všetkých pozývam do divadla. Kto by chcel vedieť bližšie podrobnosti, www.actores.sk, najša facebookovská stránka Actores Slovakia, alebo e-mailom, telefonicky. Všetky potrebné informácie sa dozviete určite na čas. Koniec nášho magazínu sa už blíži, avšak ešte neprepínajte. Určite si nenechajte ujsť ani Šport a maďarský magazín, po ktorých nasleduje magazín Košického samosprávneho kraja. My sa s novými reportážami uvidíme opäť o týždeň. Už teraz sa na vás teším. Dovidenia.